Do čerta, čo teraz? Aj po nekrektomii to vyzerá, že jeho zápal siaha vyššie, ako sme predpokladali. Zoberie vám tretí a štvrtý prst. Uvidíme, ako je na tom priehľavok. Možno budeme musieť amputovať viac. No, kázali ste si doniesť jeho výsledky krvi, tak tu sú. Čože? On má mononukleózu? Spomíname, prečo ten zápal tak brutálne postupuje. Chudáčik. Chudáčik? Hlupák to je. Vieš, ako mu muselo byť zle, keď liezol s mononukleózou na tie hory? Ako to, čo si chcel dokázať, že je hrdina, alebo že je stredobod vesmíru, keď si nechce priznať, že je chorý? Ja to nechápem, tvrdohlavý blbec je to. Nakoniec bude rád, že mu nezoberieme tú nohu od kolena. Vicky, prepáč. Ja som to tak nemyslela, mne je ho tiež ľúto, len ja nechápem, prečo si ľudia komplikujú život, ja to nechápem. Kamoš, liezol si kam si nemal, až si doliezol. Dobre, doplačeme, pani doktorka. Dobre, ešte raz nám povedzte, čo ideme robiť. Amputovať tretí a štvrtý prst a zrevidovať tkanivo priehlavku. Sa sústredí. Dobre?